Vítajte pri sledovaní magazínu pre Petržalčanov. Hovorí sa, že bez pomoci druhým by náš život nemal zmysel. V dnešnom vydaní sme si pre vás pripravili reportáž o tom, ako málo stačí, aby ste pomohli rodinám, najmä ak ich životná situácia, do ktorej sa dostali nie vlastnou vinou, nie je priaznivá. Prajem vám príjemné sledovanie. V Petržalke už svieti betlehemské svetlo. Na miestny úrad Bratislava Petržalka priniesli betlehemské svetlo skauti z neziskovej organizácie Bratislavská skautská oblasť, združujúca viacero skautských zborov. Každé odpálenie svetielka symbolizuje jednotu, nádej, lásku, mier, radostnú predzvesť Vianoc. V SOM parku na Volkrovej ulici pribudlo nové osvetlenie v podobe 4 stĺpov a 8 integrovaných solárnych svietidiel s výkonom 20 W, a to zásluhou poslancov a firmy Solaren AS. Ide o fotovoltaické panely, takže v období od apríla do októbra postačí na nabíjanie batérie denné svetlo. V pondelok 20. decembra zástupkyne miestneho úradu Petržalka odovzdali v rámci dobrovoľnej zbierky 221 kusov strávnych lístkov manažérke nocľahárne svätého Vincenta de Paul spolu s malým vianočným prekvapením v podobe dážnikov a prší plášťov. Výťažok vyše 1127 eur poputuje na zabezpečenie potravín pre ľudí bez domova nielen počas Vianoc. Vianoce sú pred dvermi a tento čas je ako stvorený na robenie dobrých skutkov a nezištnej pomoci pre druhých, ktorí to potrebujú. Všetci to dobre poznáme. Časový stres, kupovanie darčekov, upratovanie, pečenie a zdobenie. Zmyslom Vianoc však nie je zhon a stres, ale práve pokoj a radosť z toho, že človek druhému pomôže a poteší ho. Teraz sa spolu s kamerou pozrieme, ako sa pracovníci z miestneho úradu Petržalky rozhodli pomôcť sociálne slabším rodinám. Vianoce patria medzi najkrajšie sviatky roka, kedy by sme mali byť navzájom jeden k druhému milší, ohľaduplnejší a pozornejší. Väčšina ľudí trávi sviatky v rodinnom kruhu, kedy si doprajeme výnimočné jedlo, pitie, koláče a dobroty, ktoré si len tak bežne nedovolíme. Hlavne deti sa najviac tešia na darčeky, ktoré nájdu pod vianočným stromčekom a o ktorých snívali celé mesiace. Sú však medzi nami aj rodiny, ktoré sa nie z vlastnej viny dostali do situácie, kedy nemajú peniaze na zvýš a doslova bojujú o prežitie. Pre takéto rodiny paradoxne môžu byť Vianoce ťažkým obdobím. Zamestnanci miestneho úradu Petržalka však práve pre takéto rodiny pripravili vianočné balíčky, aby potešili nielen rodičov, ale hlavne deti. Povedzte našim divákom, koľko rodín dostane balíčky? Dobrý deň. Tento rok dostanú balíčky vianočné, ktoré dávame prvýkrát, zhruba okolo 50 rodín. Je to zhruba 73 balíčkov, ktoré sme pripravili pre deti, ktoré sú vlastne sociálne slabších rodín. Podľa čoho sa posudzuje, či je rodina sociálne slabšia, alebo aké je tam kritérium? Tento rok sme to vyberali podľa rodín, ktoré sa na nás obratili počas celého roku, vlastne ktoré dostávali sociálnu pomoc od nás, či už v forme sociálnych kupónov, alebo zdravotných kupónov a kupónov treba za alebo hotovosti na svoju výpomoc do domácnosti, tak z týchto vlastne rodín sa vlastne vyberali v podstate skoro všetky. Čo je obsahom týchto balíčkov? Obsahom týchto balíčkov je vlastne sladkosti, ktoré mestská časť nakúpila zo svojich prostriedkov. Potom je tam vlastne dar, sú tam knihy a cez Petržalskú knižnicu sme zorganizovali akciu Deti deťom, keď deti z rodín nakreslili pre svojich kamarátov nejaké vianočné pozdravy. Čiže všetky tie balíčky sú rovnaké, alebo sú tam aj nejaké výnimky? Balíčky sú poväčšinou rovnaké, sú tam výnimky v tých knihách, že vlastne brali sme ohľad na to, či dieťa je chlapec alebo dievča, aj podľa veku, či je to maloletý, menší do tých nejakých 5 rokov väčší, alebo či už je to nejaký adolescent okolo 13-14 rokov. Podľa toho sa vyberali aj knihy, ktoré vlastne sú v týchto balíčkoch. Ako ľudia reagujú na tieto balíčky? Ľudia sú veľmi vďační za tento balíček, za tieto darčeky pre deti a majú radosť z toho, že teda mestská časť na nich nezabudla aj v týchto vlastne ťažkých covidových dňoch a týchto sviatkoch pokoja, lásky a kľudu. Koľkýkrát organizujete takúto akciu, respektíve minulé roky bolo niečo podobné? Minulé roky sme vždy organizovali akciu vlastne Mikulášsku, kde deti dostávali sladkosti, či už od mestskej časti alebo od sponzorov na Mikuláša, len tento rok bohužiaľ máme zase opatrenia, ktoré boli už aj minulý rok, tak túto akciu vlastne sme posunuli pre tento predvianočný čas. Ako realizujete takúto pomoc? Ako to funguje? Kto to má na starosti? Pre tento rok to vyšlo na 2 dni. Vyšlo to na teda útorok
a stredu, ako sme teda mohli byť svedkami aj spoločne, s tým, že realizuje to hlavne naše sociálne oddelenie miestneho úradu, teraz sa dá aj spolupráci s nami ako kancelárov zástupcov starostu. No a sme rozdelení do dvoch tímov, s tým, že vždy sú to dvojčlenné posádky, ktoré majú rozdelené lokality podľa toho, ako sa nachádzajú tie ulice pri sebe, aby to bolo teda aj efektívne. No a jeden zatiaľ obvoláva tie jednotlivé rodiny, či sú u seba doma, druhý šoféruje, robí tú logistiku a potom spoločne ideme odovzdávať ten jednotlivý balíček pre tie rodiny. Koľko rodín máte v pláne dnes navštíviť? Dneska sme pôvodne mali v pláne navštíviť presne 6 rodín, s tým, že bohužiaľ dvom sme sa ešte nevedeli dovoliť, budeme to skúšať, alebo im teda dáme info, že si tieto balíčky môžu ísť vyzdvihnúť ešte v posledné teda úradné hodiny aj priamo na úrade Kutlíkova 17, teda Technopolu, alebo teda, že sa teda dajú nejakým spôsobom dodatočne. No a okrem toho sme teda navštívili aj naše centrum na Vavilovovej, kde máme, kde sme dali balíčky 5 rodinám, ktoré sa tam momentálne nachádzajú. Robíte ešte nejaké iné takéto akcie, či už pred Vianocami, počas adventu alebo práve počas tých vianočných sviatkov? Máte ešte niečo takéto v pláne? Tento rok to bolo ťažšie aj kvôli pandemickým opatreniam. Ako sa mohlo vidieť, tak po Petržalke sú vďaka našim kolegom z kultúrnych zariadení Petržalke umiestnené také vianočné stromčeky, kde môžu ľuďom zanechávať jednotlivé odkazy priania alebo teda sami sebe priania, čo si želajú na Vianoce pod stromček. Zároveň teda čiastočne sme robili aj či už školských potrieb, to sme robili pred sviatkami, hlavne teda naše sociálne oddelenie a takisto aj teda zbierka šatstva. Všetky tieto veci nazbierané sa ale postupne budú odovzdávať, keď už sa trošku opatrenia ukludnia, teda aby sme neprichádzali do styku s väčším množstvom ľudí a zároveň aby sme zamedzili aj tomu šíreniu pandémie. Ako vnímate takúto pomoc zo strany mestskej časti pre druhých? Ja to osobne vnímam tak, že vlastne tieto sviatky pokoja, kľudu, lásky a pokory nie sú len o príjmaní darčekov, ale skôr človek by mal mať má väčšiu radosť, keď ten darček môže niekomu dať, niekomu, kto ho naozaj potrebuje, či už sú to tie sociálne slabšie rodiny, alebo svojim blízkym príbuzným, keď ten vidí tú radosť hlavne v tých detských očiach, tú radosť toho darčeka, a tak to je vlastne tá odmena pre tých ľudí, ktorí ti darčeky dávajú, a je to najkrajšie, čo môžeme vidieť v tých detských očiach. To, že sa miestna samospráva, teda v tomto prípade aj mestská časť Bratislava Petržalka, alebo po prípade aj iné ostatné samosprávy v Bratislave snažia pomáhať sociálne slabším, vnímam ako veľké pozitívum, lebo je to naozaj služba, ktorá nie je očakávaná pre tých ľudí a zároveň ale veľmi potrebná. Čiže aj v rámci toho socializačného kontaktu, kedy sa zamestnanci nakontaktujú s tými ľuďmi, porozprávajú sa, alebo po prípade, že ľudia, ktorí majú problém nakúpiť niektoré tie darčeky alebo nejaké tie malé sladkosti, sa ozvú miestnemu úradu a miestny úrad im aspoň takýmto spôsobom vie trochu pomôcť. Je to naozaj super a veríme, že teda ako mestská časť týmto vie aj trošku odľahčiť ten rodinný náklad, ktorý vie potom investovať možno do tých väčších prianí a podobne, aby neboli zaťažení a hlavne, aby boli spokojní a v tomto prípade teda aj zdraví. Ako vnímate to, že miestny úrad sa takto vás stará, doniesol vám takýto skorý vianočný darček? No, veľmi som akože prekvapená, lebo sa mi to nikdy ešte nestalo. A veľmi krásne ďakujeme za všetko. Oceňujeme to a som fakt akože prekvapená, že sa starajú proste. Tešíte sa na Vianoce? Áno. Na čo najviac sa tešíte? Keby sme boli všetci spolu, aj tí, čo už tu nie sú. A tuto mladý pán, čo si sa naučil v škole? V škole som sa naučil byť proste v spoločnosti. Proste aj na Vianoce som chcel byť, proste nech sme všetci spolu doma. Teší sa už na sviatky? Áno, budeme mať pokoj. Na čo sa najviac tešíš? Darčeky. A čo si také niečo prijal? My predpokladám, že si už asi Ježiškový list nepísal, ale čo si želal? Čo je taký tvoj sen? Možno sluchátka nové. Sluchátka nové. Rád počúvaš hudbu? No, hej. A hráš hry? A tlačiareň. A tlačiareň. A tlačiareň. Hej. Tak dúfam, že teda Ježiško to vyslyší a že prídu nejaké takéto aj sluchadla, aj tlačareň. Ďakujem veľmi pekne. My ďakujeme veľmi krásne ešte raz. Dobre hlavy, nech sa vám darí. Ďakujeme pekne. Ako to funguje, keď sa rodina dostane do zlej finančnej situácie a potrebuje pomoc? Čo v takom prípade môžu robiť? Ja len poviem tomu toľko, že nikto nikdy nemôže vedieť, v akej zlej situácii sa môže
pardon, v akej zlej situácii sa môže ocitnúť a práve preto aj vyzývame možno touto cestou, že nech sa nehanbia a neboja nejakým spôsobom obrátiť na naše sociálne oddelenie miestneho úradu a keď sa ohlásia, určite dostanú odpoveď a v rámci možností sa im bude aj poskytnutá pomoc. Kde sa môžu hlásiť? Existuje nejaká linka alebo nejaký e-mail, prípadne keď človek príde aj osobne, pokiaľ samozrejme nie sú nejaké protipandemické opatrenia, kde sa môžu obrátiť? Priamo na sociálne oddelenie nášho úradu nájdú kontakty priamo aj na webovej stránke www.petržalka.sk alebo teda keď nie sú tie už platné pandemické opatrenia, tak v rámci úradných hodín aj priamo na úrade na Kotlikovej 17 v pondelky, stredy a piatky. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, 2.15. Ako je možné, že sa rodina dostane do zlej sociálnej situácie? Sociálne slabšou rodinou v tejto bohužiaľ dobe nie je moc ťažké sa dostať, či už je to vlastne tá pandémia, ktorá nám niektorým ľuďom odoberá prácu, čiže vlastne rodina je potom finančne má o mnoho menší príjem, čiže spadá do toho priemeru alebo do toho podpriemeru sociálneho a vlastne nemajú ani v podstate niektoré rodiny na tie darčeky a či už sú to neúplné rodiny, kde je len jeden rodič, ktorý vlastne živí nejakú rodinu, alebo potom bez príjmov, ale potom sú tu už niekto, keď jeden z tých rodičov môže byť nejaký závislý, či už na alkohole a tak ďalej. Takže tá rodina potom už nemá tie príjmy na tie základné sociálne istoty a hlavne darčeky pre tie deti sú vlastne veľmi ochudobnené ohľadne týchto Vianoc, týchto mieru pokoja, kde by mal byť každý rád a šťastný a v mieri a hlavne v láske. Pre televíziu Bratislava, Cyril Žolnír. Relácia Petržalských 13 je na konci. Všetky aktuálne informácie o Petržalke nájdete na petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Novinky a zaujímavosti z najväčšej mestskej časti vám prinesieme opäť o týždeň. Dovtedy, dovidenia.